Hovorí sa, že deti rastú ako z vody. Sledujete ich prvé kroky a zrazu rastú rýchlejšie, než ste čakali. S e-shopom Noelo to bolo podobné. Noelo je e-shop s detským oblečením a hračkami. Keď sme ho v septembri 2025 prebrali, mal už pevné základy, viac ako 100 objednávok denne. Našou úlohou však nebolo ho len udržať v pohybe, ale pripraviť ho na poriadny šprint pred najdôležitejšou sezónou roka. Do 4. kvartálu sme vstupovali s jasným cieľom zvýšiť revenue o 25% pri PNO pod 15%. Chceli sme dokázať, že aj pri vysokom tempe sa dá udržať efektivita a ziskovosť. V Google Ads sme zaviedli Hero a Sidekick labelizáciu, vďaka ktorej sme kontrolovane smerovali spend do najlepšie performujúcich produktov. Posilnili sme remarketing a retenciu cez Customer Retention PMax a aktualizované Customer listy. Prebehla hĺbková optimalizácia produktov a kategórií spolu so silnou sezónnou komunikáciou. Zimné značky, hračky a darčeky pod stromček. V 4. kvartáli sme pracovali intenzívne s biddingom a rozpočtami. Na Meta Ads sme nanovo vybudovali štruktúru kampaní a výrazne rozšírili počet kreatív prispôsobených jednotlivým cieľovým skupinám, čo umožnilo rýchlejšie učenie algoritmu a okamžitú reakciu na rastúci dopyt. Realita naše cieľa prekonala. Dosiahli sme 35% nárast tržieb a 40% nárast objednávok. Pri 18% navýšení investície Google Ads stlačil PNO na necelých 14%. Na Mete sme dosiahli o 40% viac konverzií a zdvojnásobili ROAS, a to dokonca pri znížení spendu o 30%. Výchova úspešného e-shopu nie je o náhode, ale o správnom usmernení v správnom čase. Noelo sme dokázali, že ak sa o dáta staráte s rovnakou pozornosťou ako o dieťa, výsledky vás odmenia stabilitou a nevídaným rastom.